Takže čaute, ja som Tomikovi a vítajte u druhého dielu čarovného Minecraftu. Tak, ako vidíte, som si to tu vylepšil. Idem sa aj pozrieť. Som si to tu vylepšil. Tu mám takú hlavnú miestnosť. A tuto sa mi ide hore. Taký pekný výhľad a tuto chcem spraviť takú miestnosť nejakú, ešte uvidím, a takto tuto dole som začal robiť, že tuto budú také veľké sklady na veci nejaké. Čakať, najem sa. Zatiaľ som si nič netažil, lebo som lenivý. Nechcelo sa mi toho moc ťažiť, iba na dom. A aj som našiel nejaké šárdy. Vidíte, 7 šárdov. Potom vypeká sa mi ešte železo, 9 železa. To mohol trochu skúmať. A ešte potrebujem, mám tu paličky. Spravím si kromp a ja som kopal a našiel som zlato a také suroviny. To. Železo a také som tu našiel. To. Angry zombie. Tak, ešte aj tuto. Toto zlato máme. Potom musíme ísť aj nejaké sugarcane nájsť a tak. Sugarcane a tak, aby sme mohli skúmať nejaké veci. No tu čo bolo? Tu je to uvedené. Nevadí, stačí. Mám fakle, mám. To si to osvietím. Ešte aj tuto som nejaké zlato našiel. Tuto. Tak. Ideme hore. A dajme sa. Neléme sa, fúj. Šajza. Mám kopu. Tak, ideme hore. Dúfam, že nie je tma. Si aj zlato dám vypekať a tak. Môžeme ísť tento diel na výpravu. Niekam. Tento spravím ale 15 minútový. Ako som pozeral, tak ten prvý bol 12 a to nevadí. A dáme si vypieť zlato. Tak. Ideme zlato. Železo si odložíme. A máme odložené. Toto si dáme vypiecť. Toto si dáme sem. Tak. No. Idem si trocha ten sklad kopať. Teraz som mal trochu cobblestone a tak si tu vykopem. Ten ľad neznášam, vždy z neho začne voda tieť. Amber. Toto bude, ja to chcem
4 bloky vysoké a budú 2 čestky. Však uvidíte potom. Ja to mimo nakrúcam, spravím. Potom uvidíte. Keď toto bude. Nakopíme si cobblestone. Túto vodu neznášam, to keď vykopiem. A to neznášam, keď sa to začne valiť voda. No poď. Ako mi to odplavilo. Bude ešte dlhšie. Tak. A potom chcem ešte spraviť, že budem mať také hradby a toto bude taká väža. Uvidíte, bude to dobré. Toto by som si tu nejako zakryl. Neviem, ako to potom bude vyzerať. Zlato máme vypálené. Odložíme. Tak. Teraz si dáme. Jaj. Minecraftová hudba. Už dosť dlho nepočul. Ja nemám. Čože? Áno, vadí. Pálím tam sekerku. Ale. Potom ešte z toho zlata si spravíme z tých zlatých tehličiek spravíme zlaté nugety. 9 stačí, nebudeme zlato míňať. A ešte potrebujeme sugar cane na papier, aby sme si z toho knižnicu a tak skúmať začneme. Toto by som si mohol takú skúmaciu, aby som to nemal hneď pri veciach, tak toto si môžem takú skúmaciu miestnosť spraviť. No nevadí, to potom spravím. No, takže vypieklo sa mi. Tak koľko natáčam. Dobre. Čo teraz? Aha. Vyspím sa a potom až pôjdem hľadať tie sugar caney. To sa mi len zdá. Aha, to tam je moravec. Jože tam mäso chodí samé. Musím sa nájsť. Máme sa. A dosť dobre je s tým sklom tam. Ide. Tak. No, chýbajú tam tie sugar cane. Počkaj.
Počkajte, môžem si to hneď spraviť. Tak. Wand of aperitif. Palička. A ešte potrebujem knižnicu. Čakajte, či sa nám to dobíja. Dobíja. Yes. No. Čo už? Neviem, či to bude 10 minút, či 15 minút, lebo som si zabudol nadstaviť stopky. Ale dúfam, že to bude aspoň približné 15 minútám. Sugar cane. Tak na púšti, alebo tak. Tam sú. Potom si môžeme aj nejaké farmy robiť a tak. Tak, idem k sugar caneom. Beriem si zo sebou aj piesok. Už je tu. A posadím si sugar cane. Alebo ešte tu nejaké. Tam sú. Fajn. Štvor. Ale, tiger. Hneď mi to musíš pokaziť. What the fuck? Ne. To nevadí, prídem k veciam a zatiaľ sa s vami lúčim. Keď sa videjko páčilo, nezabudnite dať like alebo odber. A môžete písať do komentárov, že čo si o tom myslíte, či by som mal pokračovať. A tak čaute. Čau.